Ako oslavujete Veľkú noc? No, tak ja som mal ako dievky, a tak viete, aj vy ste boli voľa, kedy taká mladšia, tak mám dievky, tak... Teraz som stará. Nie, tak mladšia, tak ja nehovorím, že stará, ale že keď boli mladšie, a že boli tri doma, tak ako oblieva, čo bolo dosť, tak a ja som ich pooblieval, no ale teraz už ma to ako neťahá, aj vnúka mám, ale nechodím nikde. No tak doma a to. A ženu, ak náhodou, že oblejem volákov troška ono vodou, tak mi potom šomre, celý mesiac mám potom ušomraný. Tak už potom radšej nerobím nič. Zažili ste už niekedy nejakú netradičnú Veľkú noc? Netradičnú. Tak akože ja som pochádzam stade hore, ako z Uhríska, tam boli netradičné tak, že boli ako, bola kedy boli bálovi, ako pre napájanie kráv, tam sa napustila voda a potom sa dievčence tam kúpali, v tom válove, kde sa napájali kravy. A na Vysokej to bolo ešte lepšie, tam bola kasňa, taká veľká, že trikrát dva, alebo ako, tak tam namáčali také dievčence ako vy. No, tak tam chytili do viedry a tam ho namočili a potom mohla utekať cez celú dedinu. No, vážne, to bolo také šokované. A potom, že boli taký viac, že preboj bol, že Uhríska Vysoká. A tam sa potom aj chlapci namáčali sami medzi sebou. No, tak bolo taký preboj, tak ja viem. Veľkú noc, tak chodievame ako po rodine, po rodine chodíme dajme pošibávať s chlapcom a... Takže dodržiavate ešte stále tie slovenské. Hej, áno, tie dodržiavame, tak to stále, hej. A zažili ste niekedy nejakú netradičnú Veľkú noc? Práve že ani nie. Je to taký, akože dosť taký rovnaký stereotyp, že po rodine a nie, nič také sa nestalo. Blíži sa Veľká noc. Ako ty oslavuješ Veľkú noc? Ani nejak nie. Pôjdeme ku starke a chalani prídu šibať. Takže dodržiavate v rodine nejaké slovenské tradície? Áno. A neviem ani aké. Aké napríklad? No, keď nás prídu chalani vyšibať, tak sa niekam rýchlo schováme, ale tak si tak na celých oblejú, čiže... A vieš niečo o veľkonočných tradíciách aj v zahraničí? Ako tam oslavujú Veľkú noc? Neviem. A iné sviatky v rodine zvyknete oslavovať? Áno, napríklad tie prázdniny, keď býva ona... Ani nie. Ktoré prázdniny myslíš teraz? Veľké. Veľkonočné? Ja aj o letné. A čo býva cez letné prázdniny? Čo vtedy oslavujete? Oslavujeme napríklad... A neviem. Nejaké narodeniny, meniny? Áno, môj kamarát má meniny, aj narodeniny, tak k nemu chodievame väčšinou s maminou, alebo aj môj nevlastný brat máva narodeniny. Potom už ani nič také. Ako oslavujete Veľkú noc? Ja už ani nejak moc nie, skôr so synovcami, keď strážim, že oni idú pobehať po rodine. Takže tak. Takže dodržiavate tie slovenské tradície veľkonočné? Áno, všetky, čo sú. A čo sa týka ostatných sviatkov, dodržujete tradície? Snažíme sa čo najviac. Všetky, čo sú, no. A ktoré napríklad? Ktorý sviatok nám môžete tak opísať? Vianočný sviatok, neviem. A dodržujete aj nejaké zvyky, ako sa dodržujú v zahraničí? To nie. Iba naše slovenské, čo máme my, rodine. Ako oslavujete Veľkú noc? Dodržiavate slovenské tradície alebo aj nejaké tradície zo zahraničia? Stále my Veľkú noc uznávame, takže robíme ako tie staré, takže slovenské tradície. Takže stále to dodržiavame. Zažili ste niekedy aj nejakú netypickú Veľkú noc? Nie, nebol. My stále sme doma alebo chodíme, keď boli deti malé s deťmi a tak, alebo prídu k nám, takže netypické nie.
A ako oslavujete Veľkú noc? Klasika. Šunka, čo ja viem, chrén musí byť, šibačka, moji chalani chodia na šibačku a tak. A doma s rodinou. Zažili ste už aj nejakú netradičnú Veľkú noc? Myslím, že nie. Takú klasickú. Neboli ste nikdy na Veľkú noc napríklad v zahraničí? Nie. Vôbec nie. Čo budeš robiť cez Veľkú noc? Šibať dievčatá. To máš rád? A ich polievaš? A s kým chodievaš šibať? S môjim bratom, volá sa Tomino. A koho chodíte šibať? Moju stálku.